Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. Ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Je len taká obyčajná hodina vlka, ale neobyčajná z dvoch dôvodov. Jednak poprvé posledná májová hodina vlka a po druhé bude trošku netradičná, lebo bude poslucháčska. My sme sa s kolegom Vlčkom rozhodli, že si dnes po dlhšej pauze dáme opäť ten typ hodiny vlka, pri ktorom vždy hovoríme, že bude vyzerať tak, ako si to sami urobíte, lebo tak o tom vlastne bývajú poslucháčské relácie, ktoré vysielame z času na čas a naozaj už, keď som sa tak zamyslel, že kedy sme mi poslucháčsku posledne mali, tak bolo to dosť podľa mňa dávno. Teda bude to inými slovami hodina vlka, ktorá nebude mať žiadnu ústrednú tému, ktorej by sme sa my dvaja venovali, ale bude to čiste len, ako to pri tomto type relácií býva, čiste len o vašich prípadných mailových alebo telefonických otázkach. No a dôvody, prečo sme sa tentokrát takto rozhodli, tak ja osobne by som našiel hneď 3 dôvody, prečo dnes poslucháčska relácia. Tak poprvé, dôležitá vec je tá, že nám tu vlastne ešte ostalo zo pár, nie veľa, asi 4-5 mailov z minulej hodiny vlka. To sú maily, ktoré sme nevybavili, neprečítali v relácii a ani tie, ktoré potom prišli po relácii. Lebo keďže ich bolo naozaj len zo pár, tak sme si povedali, že nebudeme kvôli tým 4 mailom nebudeme vysielať útorkovú listáreň, ale že si ich teda radšej presunieme do dnešnej hodiny vlka. Takže práve týmito nevybavenými mailami z minulej hodiny vlka by sme dnes začali, ktoré teda boli tiež, ako som už povedal, jedným z dôvodov, prečo sme sa rozhodli pre túto poslucháčskú reláciu. Druhým dôvodom je to, že a takto aj uviedol kolega Vlčko v upútavke, chýbala nám nejaká silná nosná téma. A presne ako aj on uvádza, nie že by sa veci dôležité, tie geopolitické nediali, nie že by sa nedalo okomentovať, ja neviem, najnovšie dianie, či už napríklad na Blízkom východe, aktuálne tie trenice zase medzi USA a Iránom, zase sa tam niečo obstreľujú, trošku bombardujú, zase to vyzerá chvíľu nádeň a potom zase nie. A zase Hormuz celý čas samozrejme uzavretý, Trump rozpráva, ako veľmi ho chce otvoriť, ale pritom robí všetko preto, aby bol ďalej zavretý. No tak o tomto by sa iste dalo dnes rozprávať a keby nie o Blízkom východe, tak samozrejme je tu dianie na Ukrajine, hlavne potom, ako Zelenského režim zbombardoval vysokoškolský internát, ako pritom pozabíjal vyše 20 mladých ľudí, ďalších 40 zranil, ako potom prišla, ako samozrejme viete, ruská odplata v podobe bombardovania Kyjeva s tým, že Moskva avizovala zintenzívnenie podobných útokov voči svojmu susedovi, teda Ukrajine. A už to tak vyzerá, aspoň keď sa pozrie človek na tie telegramové kanály, takže už sa zase niečo deje, že by zrejme zase mohlo k nejakému tomu masívnemu bombardovaniu Kyjeva zo strany Moskvy práve možno v týchto chvíľach dôjsť, alebo počas tohto víkendu, kto vie. Tak iste toto všetko pokojne mohlo byť dnes samozrejme témou hodiny vlka, ale povedali sme si tak nejako, že tak či onak sa práve týmto 2 témam venujeme pravidelne v tejto našej dvojhodinovke slova a hudby a aj predovšetkým naozaj nejaký ten super silný aktualizačný moment sme počas týždňa nenašli, hoci sme ho teda intenzívne hľadali. No, tak to je ten druhý dôvod, prečo poslucháčska relácia. Aj keď musím jedným dychom dodať, že možno ten ruský dron, dnes, to je z dnešného dňa správa, ruský dron, ktorý narazil do nejakej obytnej budovy v Rumúnsku, zránil tam nejakých ľudí, tak toto je dnes téma číslo 1, celá únia NATO je na nohách od rána, behajú, lietajú, ruský dron, musíme reagovať a tak povedzme, že toto by nejaký ten aktualizačný moment mohol byť. No ale to len tak akože na okraj, však možno sa k tomu dnes tiež nejakým spôsobom dostaneme.
No a ten tretí dôvod, prečo sme si dnes dali predsa len poslucháčskú dvojhodinovku a prečo chceme, aby to bolo postavené práve na vašich otázkach, je ten, že sme si s Vlčkom v poslednej dobe všimli, že sa nám, ako by som to povedal, ako si v poslednej dobe vytráca kontakt s vami poslucháčmi. My to vidíme predovšetkým na klesajúcom počte mailov, ktoré nám chodia do relácie. Ako som aj avizoval, však z minulej relácie máme tu 4 maily, kedy si ich bývalo naozaj ďaleko viacej, tak sme si povedali, že by bolo fajn aspoň sa pokúsiť urobiť niečo s týmto neutešeným mailovým stavom a opätovne naštartovať nejakú tú vzájomnú komunikáciu s vami, poslucháčmi Hodiny Vlka. Takže toto je ten tretí dôvod, pre ktorý som si ja tak sám sebe povedal, že to je tiež veľmi dôležitý dôvod, prečo dnes urobiť práve túto poslucháčskú reláciu. Tak to sú tie 3 dôvody, prečo sme sa rozhodli, tak ako sme sa rozhodli a ja, a iste tu môžem hovoriť aj za môjho kolegu Vlčka, veríme, že tento náš zámer oceníte. Najlepšie, keď tak urobíte záplavou mailov, respektíve telefonátov. Samozrejme, tak ako vždy, tak aj tentokrát bude čiste len a len na vás, akú tému si v rámci týchto svojich prípadných otázok zvolíte, čo vás bude zaujímať. Nemusí to vôbec súvisieť ani s tým, čo sa deje na Ukrajine, ani s tým, čo sa deje na Blízkom východe, čokoľvek, proste čokoľvek. A často sa stáva napríklad, že využijete tú možnosť a spýtate sa niečo z oblasti ekonomiky, lebo viete, že tam je vlk naozaj doma. Takže bude to čiste len a len na vás. No a myslím, že v tejto chvíli je už teda všetko jasné a je asi naozaj najvyšší čas privítať tu už toho niekoľkokrát spomenutého vlka, zakladateľa a prevádzkovateľa internetového portálu KOSA. Dobrý večer do Plzně, Vlčko. Děkuju opácím přáním dobrého večera do Banské Bystrice z Plzně. Já jsem po rýsku přemýšlel o tom, kdy jsme měli naposled volnou relaci a myslím si, že to bylo v závěru loňského roku. No, tak to je už dosť dávno. To dáváme po 5 měsících, tak, asi tak bych to viděl. Tak už pomaly pol roka, no, tak to je dosť. Tak to je najvyšší čas, naozaj, najvyšší čas s týmto niečo urobiť. Dobre. Takže to je takhle, no a když jsem pozdravil tebe, tak se sluší, abych pozdravil ty nejdůležitější, to znamená všechny naše věrný posluchačky a posluchače Slobodného vysílače Hodiny Vlka zejména. Ať už jsou na zemi kouli kdekoliv a opravdu dneska ta reakce bude o vás, vašich dotazech a naší snaze vám odpovědět tak nejlíp, jak budeme umět. Pokud jde o ty témata, tak teďko těsně předtím, než jsme začali vysílat, tak se objevilo možná nový silný téma. Trump se zase připomenul a na své síti Social Truth tak dal k lepšímu, že míří do té vyhlášené situační místnosti v Bílém domě. No a že by tam mohl odsouhlasit to memorandum o prodloužení příměří o dalších 90 dní. Jo, že se s Iránem vypadá dohodli. No a Irán už to v mezičase stačil připomínkovat, že to není tak, jak Trump povídá, ale o tom později. No však to je presne to, čo som spomínal, že tam je to také, že ani jeden povie tak, druhý povie inak. Ja mám zase aktuálnu správu, ktorá sa teraz objavila a ktorá súvisí s tým, čo som už aj naznačil, že Rusko spustilo rozsiahly raketový a dronový útok na Ukrajinu, takže vyzerá to tak, že to asi bude pravda, že Rusko ide pokračovať v tom, čo vlastne sa udialo v minulých dňoch, po tom, čo bol zbombardovaný Ukrajinou ten vysokoškolský internát. Rusko na to reagovalo masívnym bombardovaním Kyjeva a avizovalo, že ako by som to povedal, sa to teraz stane niečo na pravidelnej báze. Vyzeralo to tak, že to budú len reči a nič sa nedeje a ak teda čítam teraz dobre, tak aktuálne správy hovoria o tom, že ruská armáda spustila v piatok večer rozsiahly útok na Ukrajinu, do ktorého opäť nasadila rakety a drony. Letecký poplach vyhlásili v Kyjeve a v viacerých oblastiach na západe Ukrajiny. Takže
uvidíme, čo sa deje. No, ja práve preto aj, ale nebudeme samozrejme už meniť zámer, dáme si tú posluchačskú reláciu, ale to som sa ťa, Vočko, chcel na úvod opýtať, skôr ešte ako si povieme kontakty, samozrejme poslucháči vedia, ale pripomenieme si, že či ten dronový incident, ktorý sa dnes udial, je naozaj takým tým aktualizačným momentom, že povedzme by si až povedal, že škoda, že dnes teda predsa len tú hodinu vlka nemáme, je to dôležitá vec, lebo vieš, keď si pozrieš tie rôzne články, kdekade po internete, mainstreamové a nemainstreamové, tak všetci plašia, že situácia je vážna, dron ruský vletel do krajiny NATO, krajina NATO reaguje, zvoláva rumunský prezident, či premiér, či kto to bol, zasadnutie bezpečnostnej rady, a tak ďalej. Proste máš z toho taký pocit, že bože môj, článok 5 bude aktivovaný, ideme do vojny, niečo podobné. Čiže máš to nejak tak, že škoda, že sme si dali poslucháčskú reláciu, lebo vážne veci sa nám udiali tam tým dronom. Je to tak, alebo je to skôr búrka v pohári vody, ako sa hovorí? No, tak je to ta bouřka v poháru vody. Je to dělání klasická přeměna komára ve velblouda, jo, a je to podněcování válečné hysterie, nic jiného, protože Rumuni, já jsem viděl teda ve zprávách České televize vystoupení velitele vzdušných sil Rumunska, ten říkal, že Rumunsko není pod útokem, že mu útok nehrozí. Jo, že je to incident, ale že mu útok nehrozí. Čili dejme tomu, že to je ruský dron. Dejme tomu. Ani to není jistý. A dejme tomu, že to je ruský dron, ale byl jeden a zcela zjevně Rusové nemají žádný důvod útočit na Rumunsko a notabene na obytný domy. Jestli to byl ruský dron, tak to byl řekněme stejný omyl, jako byly útoky ruských dronů na Estonsko, na Lotyšsko, nebo na Litvu, kde to popadalo a to jsme přešli mlčením, nebo nejdřív jsme tvrdili, že to byly ruský drony, pak teda se ukázalo, že to byly ukrajinský. No ale drobná chybička se vloudila, soudruhům z Ukrajiny se něco nepovedlo, jo. Takže u těch je to omyl, drobná chybička, zatímco když se ta drobná chybička na daleko větší vzdálenost přihodí Rusům, tak je to incident, na který musí reagovat Evropská unie a na to zvýšenou hysterii. Proč? Jo? To, vieš to, akože chybička sa vloudila. No to zákerní Rusi zarušili tie dróny, lebo oni nenechali si to spadnúť ku sebe na svoju pôdu, ale to zarušili tak, že tie drony sa zvrtli a leteli niekde na Lotyšsko. No takže tak samozrejme, že sú tí Ukrajinci v tom nevinne, keď to zarušili tí Rusi, lebo to je ich robota, že to zvrtli. No, takže tak je to, Vlčko, aby si vedel. No, tak já jsem rád, že jsi mi to objasnil, no. Tak v každém případě za to může Rusko. No, nikdy sa nepomýliš, keď vždy na konci konštatuješ, že čokoľvek sa udeje, vždy za to môže Rusko. Áno, tak toto je správne. Tak toto si udrž a budeš sa mať dobre. Keď si toto zapamätáš. Oni ty Rusové jsou natolik nešikovní, že sice chtějí válčit s celým NATO, jo. Chtějí válčit s celým NATO. A použijou na to jeden jediný dron, aby teda to na to jako vyprovokovali a ohrozili. Místo toho, aby zaútočili na baltské země a zabrali je. To prostě ten Putin už je do té míry jaksi sklerotický nebo duševně omezený, že prostě pošle na vyvolání války s celým na to pošle jeden dron. Dobre, pochopil som, že teda toto by tak či onak nebola téma večera, že nevnímaš to nevnímaš to ako niečo zásadné, čo by sme dnes mali okomentovať, lebo sme na prahu vojny kvôli tomu, čiže nič, je to proste búrka v šerbli. Takže nič. Iná vec je potom ale to, čo už som avizoval, že teda nejaký zase útok na Kiev a vlastne ktorému predchádzalo práve to zbombardovanie vysokoškolského
internátu, kde zahynulo vyše 20 detí a vravím ďalšia 40 zranených. Rusko avizovalo, že bude bombardovať riadiace centra v Kieve, vyzvalo zahraničných diplomatov, aby Kiev opustili. Samozrejme Európska únia, ktorá je dnes zase na tej vlne, že ide vyhrať vojnu s Ruskom, to sa tak mení, teraz aktuálne zase ide vyhrať vojnu s Ruskom, tak samozrejme tieto volania alebo žiadosti Ruska nevypočula, ale tak či onak ruský prezident avizoval, že bude to nejaká cielená kampaň, že bude Rusko v týchto útokoch pokračovať. Toto je dôležitá vec podľa teba, alebo je to len zase niečo, čo je viac menej súčasťou celého toho vojnového oparu a dymu, ktorý tam tak či onak už je, a zase nič akože samozrejme smutné, lebo zase ľudia nejakí zomrú a rozbijú sa veci a budú škody a tak, ale nič, čo by nejak zásadne vybočovalo z toho, čo sa tam na tej Ukrajine deje. Tak ako to máš? Je toto zásadná zmena, kvalitatívna, alebo nie je? No, já si myslím, změna to není, ale je to pokračování v nové kvalitě rozhodně teda, protože Rusové zatím se většímu bombardování Kyjeva vyhýbali. A ty důvody mohly být dva, jo. Za prvně kolem Kyjeva byla daleko nejhustší protiletecká obrana na Ukrajině a když nejhustší, tak to znamenalo, že tam se Ukrajincům dařilo nejvíce střelovat rakety a drony. Jenomže s tím, jak Ukrajina zcela evidentně přichází o zásoby raket, zejména teda raket pro americký patrioty, tak roste úspěšnost ruských zásahů a Rusové už jsou schopni daleko vyšším procentem odpálených raket zasahovat v samotném Kyjevě. To je jeden aspekt. Jo. Druhý aspekt je, že Rusové si myslím, že tu válku vedou občas dost podivným způsobem a že se snažili ten Kyjev nějak šetřit. Jo. No a to potom Starobělsku zjevně skončilo. No a když se mluvil o Evropské unii, tak Rusko vydalo varování pro všechny zahraniční ambasády, že pobyt v Kyjevě je bezpečný, a Evropská unie hrdě odpověděla, že oni svý diplomaty stahovat nebudou, protože oni jsou Evropská unie a mají svoje zásady a tak dále. No a na to jim odpověděl ex-prezident Medveděv, který konstatoval, že Evropská unie má zřejmě velký nadbytek diplomatů, takže si může dovolit o nějaký přijít. Takže je to v takovýhle fázi a uvidíme, tady bude záležet na výběru cílů, který Rusové zvolí. Protože oni samozřejmě už ledacos v Kyjevě zbombardovali, rozbili. A ledacos vybombardovat nemůžou, protože v Kyjevě existuje ještě ze sovětských dob velmi rozsáhlá síť bunkrů, který byly plánované tak, aby přežili jaderný útok. Takže konvenční zbraně s ním neudělají vůbec nic a tam určitě teda budou všechny ty rozhodující politický a obranný prvky. Takže s tím klasickým bombardováním moc nenadělá, ale pak tam máš struktury, jako při tom posledním velkém rozsáhlém úderu. Tak Ukrajinci hlásili, že Rusové zasáhli, že se taky soustředili na čističky vody v Kyjevě. Mm-hmm. A pokud půjdou po vodárenské struktuře a po struktuře čištění odpadních vod, tak to by znamenalo novou kvalitu. Kvalitu dávám do úvozovek, protože já si myslím, že napadat vodní zdroje a vodní struktury je teda poslední stádium války. A mně se to nelíbí. Dokonce i v historii válčení pravování studní, jo, při válkách.
nebylo obvyklým zjevem. Ne vždycky, já neříkám, že to neexistovalo, ale bylo k tomu přistupováno relativně málo. Protože obě válčící strany si uvědomovali, že to je dvousečná zbraň. Dneska ta vodovodní struktura nebo otrávená studně patří tobě, ale zítra se patří teda nepříteli, ale zítra se z ní můžou napít tvý vlastní a bude to mít stejně devastující účinky. Tak říkám, mně se to moc neví tyhle útoky, ale umím si představit, že prostě dojde i na to, jo. Že Rusové, když nebudou chtít nasadit atomové zbraně, tak tohle je jedna z možností. Jak se tomu vyhnout a dosáhnout stejného účinku. No vieš, hlavne je otázka, že čo sa ešte vlastne tak významné v tom Kieve rozbombardovať dá, lebo jednak je to, čo si povedal, že bunkre nejaké, ktoré odolajú, tak povedzme tam môžu byť tie rozhodovacie centra, ale keď by si chcel rozbombardovať niečo, kde sa montujú zbrane, také niečo už pomaly na tej Ukrajine ani nie je. Však ona všetku tú výrobu zbraní presunula do Európy predsa. Tu v Európe sa montujú zbrane pre Ukrajinu, tu v týchto krajinách našich. My sme momentálne tí, kde sa v zázemí všetko toto robí, čo potom bombarduje Rusov. Čiže preto hovoria zlé jazyky, že ak by s týmto vývojom Rusko chcelo niečo urobiť, bude musieť začať bombardovať európske krajiny. A to práve tie, kde sa proste montujú zbrane pre Ukrajincov a kde je celá tá logistika a všetky tieto veci. Čiže zbytočne ty budeš bombardovať niečo v Kieve, keď sa tam už nič nevyrába. Keď je to všetko outsourcované do európskych krajín. Vlastně nemyslím, že to je všechno outsourcovaný, ono něco v Kyjevě, nebo respektive na Ukrajině pořád být musí. To ne, že ne, ale je to i o tom zapůsobit na obyvatelstvo velkých ukrajinských měst, jo. A udělat jim ze života peklo a v týdnu napsal článek nebo promluvil na sítí bývalý ukrajinský ministr zahraničí Kuleba. On říkal, že může se stát, že Kyjev bude velmi obtížně obyvatelný a že ti, kteří mají kam odejít, nebo respektive ti, kteří mají slabý nervy a pro který jsou teda útoky na Kyjev těžko stravitelný, takže by měli odejít, protože to může být jenom horší. A teď si představ, že teda Kyjev, já nevím, kolik má obyvatel, asi 3 miliony, nebo prostě to je opravdu velká metropole. A teďko, když polovička by se vydala někam ven, tak kam se vlastně taková masa lidí na té Ukrajině, kde je vlastně pod útokem dneska všechno, tak kam se přemístí, co tam budou dělat? Kde budou bydlet, kde budou pracovat. Vem si, že prostě ukrajinská ekonomika, která trpí, tak pořád její největší složka je v Kyjevě. Pořád jsou tam nějaký organizace, nějaký firmy, nějaký úřady, které něco produkují, nějakou činnost, která je pro tu zemi důležitá. A teďko, že by odešla, já nevím, 1/3 pracovní síly ještě tam odsaď. Tak co se bude dít? Jo. Ty útoky, oni prostě nějaký efekt mít budou, ale můžou mít třeba i ten efekt, že to posílí odhodlání Ukrajinců vydržet. Nakoniec tak, ako sme to videli v Iráne, presne. Áno, iránsky efekt. Áno. No, dobre, však uvidíme. To je len tak, že tieto témy som spomenul preto, lebo som sondoval, že či ti nie je ľúto, že dnes sa týmto veciam nebudeme môcť venovať, ale pri oboch som mal teda jednoznačný pocit, že nie je to niečo tak zásadne aktualizačné, kvôli čomu by sme mali dnes mať silou mocou hodinu vlka, takže ostáva všetko po starom, posluchárska relácia a ja som avizoval, že si ešte pripomenieme predtým kontakty. Ako nám môžete napísať, viete, ale ja to rád pripomeniem, studio@slobodnyvysielac.sk, to je mail, ktorý nám môžete písať už od tejto chvíle a môžete písať aj cez našu internetovú stránku, cez to zelené tlačidlo otázka do štúdia a v podstate, keďže je to poslucháčská relácia, tak už od tejto chvíle, ak budete chcieť, ak nie, tak nič, ale ak by sa vám chcelo a mali by ste nejakú otázku, alebo chcete vyjadriť nejaký názor už k čomukoľvek, čo je
vás nápadne, tak môžete aj už v tejto chvíli telefonovať na číslo 048 381 0101. No a ja som hovoril o tom, že ale začneme túto reláciu mailami tými 4, ktoré nám ešte ostali z minulej hodiny vlka. Takže máme tu na úvod zamyslenie tradičné od tradičného nášho písateľa, aj keď mám, myslím, pocit, že dlhšie tu u nás nebol, že sa trošku stiahol tento písateľ, ktorého samozrejme ty hneď veľmi ľahko identifikuješ, takže poďme na ten mail. Signifikantný prelom európskej politiky je písanie do vody. Voda je ohybná štruktúra písateľa, ktorá kopíruje hmotu. Ale čas zatvára brány odkazu. Voda zatvára odkaz, pretože písateľ má na vodu minimálny vplyv. Relief odkazu sa zmýva ako hrad z piesku v príboji vln. Konštrukt ideológie zápasy s nevyhnutnou zrážkou, s fyzikálnym princípom rovnováhy. Ako môže konkurovať ideológia nevyhnutnosti? Nijako. Písateľ čmára do vody a voda riedená fyzikálnym princípom uzatvára odkaz, ktorý nekoreluje s prírodou. Nemožno uplatniť zákon morálneho princípu, pretože nevyhnutnosť čaká. Nič a nikto nestojí nad prírodnými zákonmi, ani človek európskeho novodobého ducha materializmu, ktorý baží v nadradenosti mysle. Sny sa rozplývajú v nádeji, že fyzika je konštrukt. No, konštrukt je ľudská myseľ, ktorá naráža do múru reality až neplody svojej nadutosti. Európa prehráva boju budúcnosť, pretože nedokáže pozerať pravde do očí. Budujeme vzdušné zámky Potemkinových dedín v nádeji, že porážka fyziky je prelom k zajtrajšku. Lenže my zajtrajšok nemáme, pretože sme ho vymenili za možnosť. A tak prehrovo spravedlňujeme vlastné zlyhanie, ktoré v úsvite nového veku povedieme v krvi nevinných, aby sme znovu našli rovnováhu, ktorú sme vymenili za možnosť. Je to nevyhnutnosť, ktorá sa cez právo jednotlivca dostala až tak ďaleko, že účty, ktoré žili iní ľudia, zaplatia tí, čo na to nemali vplyv rozhodnutia. Rozpad Európy je nevyhnutným koncom šialenej doby rojkov, ktorí chceli poručiť vietru dešti a pritom sa tvárili, že všetkému rozumejú. Napísal Viem, že vieš kto, Lajči z Prešova. Ano, moudrý muž Lajči z Prešova má naprostou pravdu. A já nechápu, proč Evropě velí nějaká Lajenová, šílená gynekoložka a proč jí nevelí Lajči z Prešova. Ja som vlastne ešte zabudol povedať jednu vec, ešte predtým, ako sme sa pustili do týchto mailov z minulej hodiny vlka. My sme, len pripomeniem, že čoho sa tie maily budú zrejme týkať. My sme v poslednej hodine vlka mali tak viacero tém. Jednak sme začali komunálnymi voľbami vo Veľkej Británii. No a potom kde sa teda stala zásadná vec, neuveriteľná, že sa ukázalo, že Briti prestali už absolútne dôverovať takej ten štandardnej politike britskej, tých dvoch veľkých strán, ktoré sa stále striedali pri moci, ale práve naopak, že hodili to Nigelovi Farageovi a proste celý ten ich systém politický sa dnes otriasa úplne, že v základoch. Tak o tom boli britské komunálne voľby. No a potom sme mali ešte dve témy. Jednak stretnutie amerického prezidenta Donalda Trumpa s čínskym prezidentom Xi Jinpingom a potom o pár dní na to stretnutie ruského prezidenta Vladimíra Putina so Xi Jinpingom a bavili sme sa o tom, že o čom vlastne tieto stretnutia boli, kto tam čo získal, nezískal a tak ďalej. Takže to bola minulá hodina vlka a toho sa ešte týkajú maily, ktoré tu máme teda nevybavené, ako napríklad ten od poslucháča Gaba, ktorý napísal: Dobrý deň, prajem páni, veľmi by som bol zvedavý na váš názor, že ak by náhodou ešte žil Henry Kissinger, ako by radil dnes americkému prezidentovi. Teda, čo by mu povedal ohľadom tej Číny, Iránu a tak? A moja druhá otázka, rád by som niekedy počul v týchto geopolitických témach, ktoré v poslednej dobe máte, keby ste náhodou vedeli zohnať ako diskutujúceho pána Pálka z Marker SK. Ďakujem za odpoveď, s pozdravom Gabo K. Tak trošku ťa s tou vlčkou odpoveďou obehnem, len preto, lebo
Iba dve veci poviem, že toho Henryho Kissingera spomína písateľ preto, lebo my sme tú hodinu vlka začínali Henrym Kissingerom, ja som tam poukazoval napríklad z minulosti, hovoril som o trojuholníkovej diplomácii, to je pojem, ktorý sa práve spája s Henrym Kissingerom z tej doby minulej, keď sa Spojené štáty americké rozhodli oslabiť Sovietsky zväz tým, že ho otrhnú od Číny a využili trenice medzi Sovietským zväzom a Čínou k tomu, že nadviazali kontakt s Čínou a Čína sa potom ako keby odtiahla od Sovietskeho zväzu a týmto vlastne Spojené štáty americký Sovietský zväz oslabili. A toto je dielo Henryho Kissingera, tak preto sa poslucháč pýta práve na toho Kissingera. No a ešte tá druhá vec, že zohnať pána Pálka. My sme tu mali pána Pálka, ale syna jeho, ktorý organizoval na Slovensku protesty proti progresivizmu. Jeho otec Vladimír Pálko, bývalý to minister vnútra a myslím, že podpredseda kresťansko-demokratického hnutia, nie, že by nebolo odveci ho pozvať, práve naopak, tá relácia by mohla byť veľmi zaujímavá, ale ja žiaľ musím povedať, že nevychádzajú mi doteraz tie pokusy pozvať sem ku nám ľudí z Markera. Pokúšal som sa o Daga Daniša viackrát, neúspešne. Mám ja proste taký pocit, že aj sú oni na našej strane, aj tak dobre píšu, veď však preberám ich články a aj v Hodine vlka často práve od nich mnohé veci citujeme, ale mám ja proste taký trošku blbý pocit, že nechcú sa oni veľmi nami zašpiniť, ak to tak mám povedať v úvodzovkách, a ako keby mali obavu, že keď prídu do vysielača, tak asi by už tá druhá strana definitívne mala na nich nejaké strelivo. Tak ak im teraz škodím, tak sa ospravedlňujem, ale neviem sa takémuto nejakému pocitu ubrániť, ale to neznamená, že by som nemal skúsiť pána Pálka pozvať. To je napokon celkom dobrý nápad. No. Takže preto som ťa vočko len s tou odpoveďou trošku obehol, tak ty skús asi odpovedať, že či by si vedel nejak tak akože predstaviť, že keby ten Henry Kissinger žil, že čo by podľa teba on dnes poradil americkému prezidentovi? Já si myslím, že by mu především poradil, aby nezačínal tu iránskou válku. To si myslím, že by byla zásadní rada. Co by mu poradil, dneska netuším. Ono taky my srovnáváme nesrovnatelný, Borísku. Kissinger se dožil téměř 100 let. Nevím, jestli mu nebylo dokonce 100, než zemřel. No a ten diplomatický průlom s Čínou, ten byl v 70. letech, jo. Takže to je 50 let nazpátek. Čili tehdy Henrymu Kissingerovi bylo 50, nebo těsně nad 50. A určitě myslel a jednal jinak, než jako stoletý. Čili nevím, co by poradil, ale jsem si jistý tím, že by Donalda Trumpa varoval před tím iránským dobrodružstvím. Nicméně vím taky jednu věc, že zatímco Richard Nixon Kissingerovi naslouchal a nechal si poradit, tak Trump si určitě poradit Kissingera nenechal. Proto taky nemá vedle sebe žádnou takovou personu, jako byl právě Kissinger. Čili tady se pouštíme na led vyslovených spekulací a já nevím, no. Henry Kissinger byl muž chytrých řešení. Zatímco Donald Trump je muž velkého klacku. No, myslím, že si poslucháčovi odpovedal na jeho otázku dostatočne. Teraz ešte chvíľku tí, ktorí už píšete maily, počkajte, máme tu síce už len 2 ešte z toho minulého vysielania, ale tento bude akože naozaj dlhý, ale nevadí, však povedali sme, že všetko prečítame, tak aj tento dlhý od poslucháča Tomáša prečítame, ale majte trošku strpenia, lebo naozaj dlhší. No. Takže ideme na to. Vážení páni, v úvode vás chcem pozdraviť a zaželať vám veľa zdravia a síl vo vašej práci. Dlhé roky patrí medzi vašich poslucháčov, hoci som sa nikdy nezapojil do diskusí, ani som necítil potrebu verejne reagovať na dianie okolo nás. Dnes však už mlčať nedokážem a preto sa ako prvopisec, to je pekné slovo, prvopisec, pripájam k tým, ktorí reagujú na niektoré z tém, ktoré zaznievajú vo vašom vysielaní. Pôjde o
všeobecne opísaný subjektívny pohľad na komentovaný obsah vášho vysielania. Nebudem sa vyjadrovať k dianiu v zahraničí, aj keď vaše informácie často prinášajú zaujímavý pohľad do zákulisia fungovania cudzích vlád. Viac ma zaujíma domáca scéna, a to z praktického dôvodu. Žijeme na Slovensku, kde má zmysel komentovať veci a snažiť sa ich meniť. Z môjho pohľadu väčšina krajín dnešnej Európskej únie v minulosti vystupovala ako hegemóni. Dobyvatelia, zbrojnoši a často aj lúpežníci. Nebudem preto plytvať svojou energiou nad problémami ich súčasných vlád a nad tým, ako sa nevedia vyrovnať so skutočnosťou, že im postupne dochádzajú zdroje, ktoré počas stáročí získavali kolonizáciou, lúpením či vojnami. Dnes, keď majú svoje krajiny spravovať predovšetkým vlastnou prácou a schopnosťami, mnohé z nich narážajú na vážne problémy. Ich systémy sa otriasujú, rastie nespokojnosť obyvateľstva, pribúdajú protesty, zvyšuje sa nezamestnanosť a ekonomické problémy sa prehlbujú. Slovensko ako mierumilovný a pracovitý národ aj napriek tomu nútené znášať dôsledky problémov, ktoré nevytvorilo. Hoci sme nikdy nepatrili medzi mocnosti podmaňujúce si iné štáty a národy, dnes platíme rovnakú cenu za chyby a zlyhania západnej Európy. Rád by som však prešiel k aktuálnejším témam z domáceho prostredia a podielil sa o svoje pocity z dnešnej politickej situácie na Slovensku. Prednedávnom vo vašom vysielaní konečne zaznela aj z vašej strany kritickejšia zmienka o osobe pána Fica a jeho dlhoročnej glorifikácii. Hovorím to ako človek, ktorý ho v minulosti volil a ktorý jeho politickú kariéru sleduje prakticky od začiatku. A práve preto odmietam rozprávky o jedinom domácom skutočnom štátnikovi, ktorí sú ľuďom podsúvané celé 10 ročia. Realita je totiž úplne iná. Robert Fico je politik dvoch tvári. Jedna je určená pre slovenského občana a druhá pre Brusel a mocenské štruktúry. Doma sa hrá na ochrancu národa, sociálnych istôt a obyčajných ľudí, no v praxi jeho vlády vždy dopadli najmä na pracujúcich, chorých, invalidov a strednú vrstvu. Presne na tých, ktorí túto krajinu reálne držia nad vodou. Pracujúci človek je pre štát len dojná krava. Zamestnanci a živnostníci musia platiť stále vyššie dane, odvody, poplatky a pokuty. Štát ich zdiera do posledného centu, pretože vie, že práve oni sú istým zdrojom príjmov. Zatiaľ, čo obyčajní ľudia počítajú každé euro, oligarchovia, banky, nadnárodné korporácie a finančné skupiny si žijú pod ochrannými krídlami politikov ďalej svoj pohodlný život. Najväčšou tragédiou je, že tento systém sa ľuďom predáva ako sociálna politika. Nemali by sme zabúdať ani na rozpredaj Slovenska, a to za účasti samotného Roberta Fica v prvej vláde Dzurindu. Strategické podniky, priemysel a energetika, všetko, čo generácie našich rodičov a starých rodičov budovali 10 ročia, bolo rozkradnuté alebo predané za smiešné peniaze. Slovensko prišlo ekonomickú suverenitu a občania dodnes nevidia žiadnu zodpovednosť za tento historický podvod na národe. Kto za to sedí vo väzbe? Kto niesol následky? Kto vrátil štátu to, čo bolo ukradnuté? Nikto. A práve tu sa ukazuje najväčšie pokrytectvo celej politickej scény. 10 ročia počúvame rozprávky o tom, ako treba šetriť, uťahovať si opasky, vydržať pre lepšiu budúcnosť, ale pre koho vlastne? Pre obyčajných ľudí sa budúcnosť stále zhoršuje, zatiaľ čo mocní bohatnú bez ohľadu na to, kto je práve pri moci. Obzvlášť cynické je, ak sa štát správa k chorým, invalidom a odkázaným ľuďom. Namiesto toho, aby sa riešili skutoční príživníci systému, štát radšej šetrí na tých, ktorí sa často už nedokážu ani brániť. Odoberanie dávok, sprísňovanie posudzovania invalidity či likvidácia opatrovateľských príspevkov je hanbou každej vlády, ktorá sa nazýva sociálnou. Najľahšie je totiž uzierať do slabých. Tichí a chorí ľudia neorganizujú protesty, nemajú médiá ani mocných sponzorov, len každý deň bojujú o dôstojné prežitie. Slovenský občan už má plné zuby neustáleho strašenia, klámstiev a politického divadla. Ľudia vidia rozpad zdravotníctva, zničené školstvo, chudobu dôchodcov, nedôstojné bývanie a štát, ktorý funguje len pre vyvolených. A napriek tomu sa nám stále tvrdí, že musíme ešte viac šetriť. Pravda je však jednoduchá. Slovensko nezničili obyčajní ľudia. Zničili ho 10 ročia korupcie, politického klientelizmu, privatizačných podvodov a mocenských hier, pri ktorých občan vždy zostal len posledným článkom reťazce. Čo s tým, kto kedy niečo urobí a nikto a nič? Problém je, že sa všetci chováme, ako keby sme mali niekoľko životov, a to, aby sme sa mohli neustále mýliť a začínať odznovu ako v nejakej PC hre. Ja mám život len jeden a ten určite nemienim venovať vagabundom v bielých kolieroch.
Nesúhlasím s rozprávkou, ktorá sa dnes šíri dokonca aj v alternatívnom priestore, že dnešné politické elity sú neschopní hlupáci, ktorí nevedia, čo robia. To je podľa mňa jeden z najväčších omylov dnešnej doby. Títo ľudia nie sú hlúpi. Naopak, za nimi stoja celé armády analytikov, marketérov, psychológov, právnikov, finančných skupín a mocenských štruktúr. Každý výrok, každá kauza, každé rozhodnutie a každý konflikt vo verejnom priestore je starostlivo dávkovaný a riadený tak, aby vyvolával presne tie emócie, ktoré majú ľudia cítiť. Najväčšie víťazstvo dnešných elít je, že presvedčili obyčajných ľudí, že chaos je náhoda. Nie je. Občan dostáva permanentné divadlo. Jeden deň vojna, druhý deň pandémia, potom gender témy, migrácia, nenávisť medzi skupinami obyvateľstva, umelo vytvárané konflikty a nekonečné ideologické vojny. Ľudia sa hádajú medzi sebou, zatiaľ čo mocenské štruktúry si v tichosti robia svoje obchody, presúvajú majetky, likvidujú strednú vrstvu a systematicky oberajú spoločnosť o posledné zvyšky slobody a stability a jej osobnej úcty. Pravou rukou občana zabávajú a strašia, ľavou rukou mu vyťahujú z vrecka posledné peniaze. A najhoršie je, že to robia dokonale. Dnešný systém nepotrebuje spokojného a sebavedomého človeka. Potrebuje unaveného, zadlženého, psychicky vyčerpaného občana, ktorý sa bojí povedať vlastný názor a ktorý je existenčne závislý od štátu, od bank, od systému, od farmaceutov. Rozklad rodiny, oslabovanie prirodzených hodnôt, agresívnej ideológie, propaganda, chaos v identite mladých ľudí, neustále rozdeľovanie spoločnosti na nepriateľské tábory. To všetko nie je séria náhodných omylov, je to dlhodobý proces spoločenského rozkladu, plánovaného rozkladu. Rozdelený národ sa ovláda ľahko. Rozhádaní ľudia nikdy nepôjdu proti tým, ktorí ich skutočne ovládajú. Kým sa občania hádajú medzi sebou o zástupných témach, štát, korporácia a finančné skupiny získavajú čoraz väčšiu moc nad ich životmi. Ľudia prichádzajú o majetok, súkromie, dôstojnosť aj budúcnosť svojich detí a ešte majú pocit, že je to nevyhnutná cena pokroku. Prispieva k tomu už od útleho veku samotné školstvo. Najväčšou tragédiou dnešnej doby nie je len klamstvo politikov. Najväčšou tragédiou je, že milióny ľudí si na ten klam už zvykli a prepadli fenoménu dnešnej doby, poruchám vnímania, počúvaniu, ale nepočutiu, pozeraniu, ale nevideniu, otváraniu úst, ale nerozprávaniu. Za mňa sa spoločnosť pomaly dostáva do stavu úplného nihilizmu. Ľudia prestávajú veriť politike, médiám a všetkému, čo sa im každý deň predkladá ako jediná správna pravda. Strácajú záujem o verejné dianie, o nekonečné konflikty, o ideologické vojny a o politické divadlo, ktoré sa opakuje stále dokola. Mnohí obyčajní ľudia už nechcú neustále riešiť strach, krízy, zákazy, príkazy a spoločenské experimenty. Chcú jednoducho normálne žiť, mať pokoj, rodinu, prácu, trochu dôstojnosti a možno dožiť svoj život bez neustáleho tlaku a stresu. Dajme im žiť a daj mi žiť a ja nechám žiť teba. To bola kedysi prirodzená filozofia bežného človeka. Namiesto toho dnes politici používajú nekonečné frázy, prázdne reči a mediálne omáčky namiesto jednoduchých a priamych odpovedí. Ľudia už majú plné zuby naučených vied, tlačových konferencií a hraného súcitu. Chcú počuť pravdu, pomenovanú pravými slovami, aj keby bola nepríjemná. Pretože ak spoločnosť dospeje do bodu, kde človek stratí chuť normálne žiť, stratí nádej, motiváciu aj dôveru v budúcnosť, potom je to obrovské zlyhanie štátu a celej politickej reprezentácie. A už pomaly končíme. A človek si potom ironicky kladie otázku, či raz vlády namiesto riešenia skutočných problémov nezačnú ľuďom rovno ponúkať humanitárne riešenia vo forme eutanázie alebo symbolickej tabletky na ukončenie života, len aby sa zbavili tých, ktorí sú pre systém unavení, chorí, chudobní alebo nepohodlní. Alebo tých, ktorí majú iný názor. Nie preto, že by to ľudia skutočne chceli, ale preto, že spoločnosť prestáva dávať človeku dôvod veriť v normálnu budúcnosť. A práve to je možno najdesivejšie z celej dnešnej doby. A nič iné ma nevie tak rozčúliť ako to, keď mi niekto ma považuje za hlupáka. Tak toto nám napísal Vočko, takýto dlhočízny mail. Náš verný poslucháč Tomáš. Já zdravím Tomáše a hluboce mu rozumím, jo, protože já čím dál tím víc mám úplně stejný pocit, ale přemýšlel jsem celou dobu, když jsem pochopil, o čem to bude, tak když tam psal, že ve smyslu, že teď
se to děje, tohle všechno. Jsem přemýšlel, jestli někdy v historii bylo líp. A nebudu se vracet, nebo respektive takhle. Tím, že proběhl listopad 89, kdy jsme se vzdali bývalého systému, jsme se vrátili k těm systémům, který už tu byly. A víceméně teda tu historickou šanci, kterou jsme měli, tak tu jsme zničili a ta je neobnovitelná. Když vyjdu z tohohle, tak jsem přemýšlel, jestli někdy v dějinách to bylo jinak, než popisoval teďko náš posluchač Tomáš. No a to znamená, vrátil jsem se před druhou světovou válku, před první světovou válku. Vrátil jsem se do 19. století, do 18. a tak dále. A když si tohle porovnám, tak to, co řeknu, nevyvolá bouři odporu, tak to nechci. Ale podívejme se pravdě do očí. Nikdy v minulosti to lidi, ty normální běžní lidi, to neměli ani tak, jako to máme my v všech stránkách. My žijeme dneska v průměru v luxusu, nebo žijeme život, který by považovali průměrní občané za první republiky československý za naprostý luxus. Moje generace, ta, která se narodila po druhé světové válce, tak byla první generací, která plošně nezažila hlad. Jo? Moje generace vždycky měla co jíst. Moje generace zažila rostoucí kvalitu života. Moje generace zažila naprostý rozkvět zdravotnictví a vzdělání, přístupu ke vzdělání. A to je něco v lidských dějinách naprosto nevídanýho. To říkat, že dnešní doba, prostě to jsme odvrhli tohle, ale ledacu z toho, z těch získaných standardů pokračuje. A my prostě hledáme to, co nám nevyhovuje a hledáme to právě. Hledáme to právě. Co by mohlo a mělo být lepší. Ale i tak tvrdím, že nikdy v dějinách to prostě lepší nebylo. A naší povinností je, aby se ten stav, zabránit tomu, aby se ten stav zhoršoval. Aby naše děti, naši vnuci, naši pravnuci žili život aspoň na naší úrovni. Aby to nešlo dál. Udělejme všechno pro to, aby to tak bylo. Jo. Já nevím, jak toho dosáhnout. Říkám, rozumím Tomášovi a souhlasím naprostou většinou toho, co píše. Ale neměli bychom všechno vidět jenom přes černý brejle. Já lepší odpověď nemám. Jestli s tím Tomáši nejsi spokojený, tak mi to odpust. Já prostě lepší odpověď nejsem schopen dát dohromady. Rozumím ti, ale říkám, važme si toho, co máme. A my sami jsme zavrhli možnost žít jinak. Tu alternativu tu jsme zařídili, ta už se prostě nikdy nevrátí. To, co popisuješ, ty negace, ano, souhlas, ale takhle to bylo vždycky v dějinách. A proto jsme zařídili tu variantu, kterou jsme měli, tak to takhle bude i nadále u nás. A nedá se s tím podle mě nic udělat. Posledný mail ešte z tej minulej relácie, ale zase trošku dlhší, ale nevadí, sme v poslucháčskej relácii. Zdravím do hodiny vlka, ale bude k tej téme, čo sme riešili. Zdravím do hodiny vlka k Číne a USA. Čína sa správa ako muž, čo randí zároveň s 2 ženami. Možno si užije dvojité potešenie, ale zároveň riskuje, že stratí všetko. Trump si to uvedomuje a preto si môže k Číne dovoliť oveľa viac, než keby sa Čína primkla pevne k Rusku. Odpoveď Vočkovi: dá sa urobiť niečo s problematickými migrantmi? Áno. Tvrdým vymáhaním dodržiavania zákonov a ich aktualizáciou sa dá dosť zmierniť. Nevidím ale vôľu.
zatiaľ pre toto. K voľbám a politikom všeobecne je to otázka, do akej miery sú politici svojprávni, do akej miery už určuje fungovanie štátu korporátna, záujmová a zahraničná lobby. Lobby skupín, ktoré ovládajú najväčšie mediálne domy a formujú nastavenie voliča. Toho voliča, čo takto zvolí len vopred schváleného politika. Taký politik je chytený v pasci vonkajších záujmov, nakoľko bol buď to vychovaný a pripravený na svoju kariéru sieťou záujmových skupín, alebo po vstupe do politiky v tejto sieti rýchlo uviazne cez štedré výhody a kontrakty. Ani si neuvedomí, ako tam uviazol a už tam je. Volebné slogany sú zväčša len marketing, čo by mal národ cítiť, že sa niečo deje. Kroky po zvolení sú ale už rovnaké, či zvolíte toho, či iného, česť výnimkám. Tých je ale málo a majú krátku a ťažkú kariéru. Tuto môžete ukončiť, ale ak máte čas, tak môžete pokračovať. Záujmy lobistov sa však zväčša nekryjú so záujmom voliča. Ako však presvedčiť človeka, aby jednal proti svojim záujmom? Zväčša ideológiou, náboženstvom alebo pocitom ohrozenia. A to je presne to, čo vidíme dnes a denne v médiách. Presvedčanie, strašenie, citové vydieranie, pýcha, dehumanizácia, skrytá nenávisť. To je ich denný chlieb. Dám príklady. Presviečanie. Je dobré tolerovať inakosť, i keď odporuje logike. Je dobré prijať cudzích ľudí vo svojom štáte, i keď si s nimi nerozumieš. Je dobré akceptovať ich nekompatibilné zvyky, i keď ťa ohrozujú. Je dobré ignorovať svoj vlastný pocit bezpečnosti. Strašenie. Planéta horí vďaka otepľovaniu, ktorý sme spôsobili my, i keď jeho príčiny sa častom záhadne menia. Ohrozujú nás istí extrémisti, ktorí negatívnu činnosť sme nikdy nepocítili. Ohrozujú nás nejaký štát na základe bizarných a nelogických dôvodov. Pravidelne nás ohrozuje aj nejaká choroba s inými strašidelnými prejavmi. Treba sa preto báť o svoju bezpečnosť. Citové vydieranie. Istý národ strašne trpí a treba ho chrániť za každú cenu. Ak jeho susedný národ trpí ešte viac, to už je v poriadku. Treba upraviť svoj jedálniček, lebo uhlíková stopa, ale cestovať môžeš na koniec sveta, tam uhlíková stopa už nevadí. Tvoj litrový motor otepluje planétu, ale tanker zbytočne idúci cez pol planéty, tank či tisíce výbuchov denne sú OK. Pýcha, sú tu konšpirátori, ktorí majú iný názor než my, ale našťastie ste tu vy s našim správnym názorom a musíte ich preto umlčať. Ak budete voliť správnu stranu či kandidáta, budete patriť medzi tých správnych a rozhľadených, i keď jeho program vôbec nekorešponduje s vašimi hodnotami. Dehumanizácia sú národy, ktoré nie sú hodné mať svoje záujmy. Je v poriadku im odoprieť nárok na kultúru, športumenie v našom priestore. Žijú medzi nami tiež plochozemci, xenofóbi, dezoláti, rusofóbovia, ficové bábky, pomýlení ľudia zo sociálnych sietí. Všetci sú pomýlení. Určíme vám pár bodov, podľa ktorých ich určite bezpečne spoznáte. Nenávisť. Vždy okamžite a dokonale poznáme viníka, je to zloduch, ktorý za to môže a koho môžeme spoločne nenávidieť. Prečo toto všetko človek príjme? Pretože horké jadro musí byť obalené vždy v hrubom sladkom obale, inak by ho nikto neprehltol a sociálni mágovia už dávno vedia, ako hrubý musí byť ten sladký obal. A to nehovoríme o sociálnom projekte AI, ako napríklad Ontology, ktorá je ešte stále vo fáze zberu údajov. To je na dlhšie, ale zamáva to s našimi systémami kontroly spoločnosti. Možno i na to sa naše elity už spoliehajú. Pekný deň a veľa síl, napísal Plepsík. Ja už pomaly budem musieť utekať po vodu si, lebo toto sú také maily dlhánske, že až mám problém to normálne dočítať do konca, ale nie je to nič proti tomu, ako sa musíš ty potom vysporiadať s tými odpovediami, lebo ono tam vždy v tom maili zaznie obrovské množstvo informácií a nie je to celkom jednoduché potom na to reagovať. To aj tak chcem smerom k poslucháčom trošku sa tak prihovoriť, že keby sa dalo do budúcna možno trošku kratšie, lebo ono je toho fakt potom aj veľa na odpovedanie, aby si všetky tie veci zapamätal, čo tam sú. No, Vlčko, tak čo s tým ideme urobiť, s tým mailom? Mail je jinou variantou toho, co napsal Tomáš. Jo, že ty dva maily jsou naprosto identický. Čili pokud mám pravdu, tak se s Plepsíkovým mailem vypořádám velice rychle. Sedí, nebo respektive
odkážu na svou odpověď Tomášovi, protože bych se jenom opakoval. Tam uvádí víceméně to též. Jo? To znamená řízení společnosti, zájmové skupiny, dvojtvářnost, dvojí morálka a tak dále. Ano, ale v dějinách tomu vždycky bohužel takhle bylo. Nejsme výjimkou a podle mě s tím nejde nic udělat. Měli jsme jedinou šanci a tu jsme v listopadu 89 odmítli. Takže budeme muset, Plepsík to popisuje dobře, stejně jako to dobře popsal Tomáš, ale budeme muset s tím žít, protože nic jiného nám prostě nezbývá. Neříkám to rád, ale za mě to takhle je. Sú to také osudové udalosti, ktoré keď sa stanú v minulosti, tak potom to má dopad extrémny na životy. No, toto mail tento, ktorý priletel, Ľuboš píše, že zdravím vás páni, už ste za hodinu vlka hlasovali v podcaste roka? Sám som bol milo prekvapený, že ste tam. No, počas dňa písal poslucháč aj za iné relácie, ktoré tu máme, že beží nejaká súťaž, som to nevedel, beží niečo na internete, Vlčko, je to nejaká, že podcast roka a môžu tam ľudia hlasovať, neviem, kto to tam organizuje a dá sa tam niečo proste vyhrať a neviem, kto to tam proste dal tie všetky možné relácie, ale sme tam aj my z hodinou vlka, tak niektorí ľudia za to hlasujú, že podcast roka 2026, tak to sa aj volá, že podcast roka.sk. Tak to je na Slovensku, jo, jestli to správne. Áno, to je na Slovensku takéto hlasovanie, tak už tam máme aj nejakých poslucháčov. Pošli mi link, ať se můžu podívat Dobre. Na to, jak si stojíme. Dobre. Ale jestli to organizuje někdo takovej ten mainstreamový, tak kdyby snad hrozilo, že bychom se umístili nějak viditelně, to nemluvím o tom, že bychom se umístili tak, že bychom to mohli vyhrát. Ale viditelně, že by tak to nás určitě vyloučí a škrtnou. No, neviem, ako si tam stojí, ja som to nepozeral, ale však pošlem ti ten link, tak môžeš sa prípadne pozrieť a zatiaľ, kým ti ho budem posielať, tak zodvihneme posluchačov. Máme prvého posluchača volajúceho na linke. Dobrý večer vám prajeme. No, nech sa páči. Dobrý večer vám prajeme. No, asi sa nebudeme počuť. Tak nič. Tak toto nevyšlo, takže ti to pošlem potom trošku neskôr. Jasne. Takže si dáme mailík. Ale to už sú maily tie, ktoré vlastne už prišli dnes, takže najskôr máme tu tento za to hlasovanie. Takže poslucháč Martin. Dobrý večer, chcel bych sa zeptať na váš názor na další vývoj války na Ukrajine. Myslíte, že je šance, že by v relatívne krátkej dobie skončila? Taký by mne zajímal váš názor na postoj európskych zemí EÚ vůči Izraeli na obrovský počet civilních obětí. Žádná hlasitejší reakce nepřišla. Okupace západního břehu, zabírání území, útoky osadníků na palestínske a podobné také nevadí. Teprve ponižování zadržaných aktivistů, ktorí chceli dovést humanitární pomoc do Gazy, vyvolalo znepokojení pár zemí, ale v podstate sa stejne nic nedeje. Takže dve otázky, Vočko, že či sa dá očakávať nejaký blízky koniec vojny na Ukrajine a potom tieto záležitosti na Blízkom východe, ale uvidím, či máme niekoho na linke, alebo to opäť nevíde, tak skúsime ešte telefón. Ak nemáme nikoho. Takže môžeš odpovedať prípadne. Ja ti zatiaľ pošlem. Na přehledu zpráv dneska večer jsem našel, že Putin měl prohlásit, že válka na Ukrajině se chýlí ke konci. Byť teda neuvedl žádný časový úsek. Já nevím, jestli se válka na Ukrajině chýlí ke konci, protože ty si to už řekl. Ukrajina vypadá, že v poslední době se jí daří vojensky o něco líp, se jí dařilo dřív. A je to záležitost masového nasazení dronů, kterých má dneska evidentně na frontě k dispozici víc než Rusko. A s tou převahou je schopná narušovat ruskou logistiku a zadržovat ruský postup.
Takže Ukrajina si začíná víc foukat, tím pádem si víc fouká i Evropská unie, ale slabou stránkou Evropské unie jsou peníze pro Ukrajinu a slabou stránkou Ukrajiny je jednak totální závislost od finančních injekcí z Evropské unie a především teda demografie. Našel jsem na ukrajinských zdrojích článek, že Ukrajina má dneska k dispozici pouze polovinu svého obyvatelstva. Něco padlo, něco uteklo a že budou muset masově dovážet cizince, což znamená dovážet cizince z nekompatibilních kultur. A já si představuju nácky z batalionu Azov, nebo dneska už 3. útočního sboru ukrajinské armády, tak jak bojují proti Moskalovi za čistou Ukrajinu, aby si tam dovezli Pakistánce a Bangladešany a nebo někoho z Afriky a nějaký ukrajinský sociolog se vyjádřil, že do 30 let bude populace na Ukrajině silně smíšená, že by se tomu nikdo neměl divit. A nebo když se diví, takže by si měl zajet do Británie, kde už je to běžný standard. Jo. Čili vidím nácky z Azova, jak bojují za čistou Ukrajinu, aby si dovezli ty Pakistánce. Jo. Čili ta ukrajinská válka, ta změní Evropu. Změní Evropu zásadním způsobem. Já tvrdím, že konec Evropské unie nastane přijetím Ukrajiny. Já tvrdím to už dlouho, protože Ukrajinu v její velikosti, s jejím agrárním sektorem a s ukrajinskýma představama o tom, kolik bude mít Evropská unie Ukrajině platit, to prostě nemůže přežít. Jo. Nic takového nemůže přežít. Já nevím, kdy skončí ukrajinská válka. On to neví nikdo. A zdá se, že to bude záležet do značný mír od Trumpa. Jestli začne tlačit na pilu a na Zelenskýho a na Evropu a prostě Ukrajinu k tomu míru donutí, nebo jestli na tím mávne rukou a řekne válčete si, jak dlouho chcete, ale bez nás, jo. Nevím, co bude. Zelenský taky v týdnu nařídil vládě, by začala plánovat válečný rozpočet na 2 až 3 roky dalšího trvání války. Čili těch protichůdných informací těch je moc a všichni vědí, že ta válka někdy skončí, ale spousta aktérů si nepřeje, aby se tak stalo v nějaké dohledné době. Určitě si to nepřeje Zelenský a jeho klika, protože to znamená, že skončí jejich absolutní moc a že můžou být a budou nejspíš volaný k zodpovědnosti za obrovský rozkrádání. Takže ty si to nepřejou. Nepřejou si to současné evropské elity, protože to znamená jednak oslabování Ruska a jednak a především jim to umožňuje politicky přežívat, protože domácí problémy jsou překrytý Ukrajinou. Jakkoliv ve volbách tahle karta, kdo ji použil, tak ty volby zatím vždycky prohrá. Ale jim to umožňuje přežívat. Určitě to nevyhovuje Lajenovej a vedení Bruselu, pro který platí přesně to samé, co už jsem říkal. Čili určitě to nevyhovuje zbrojařským firmám a určitě to nevyhovuje mnoha takovým těm mediálním šmokům, který žijou z toho, že přiživují strach napříč Evropou. Jo, čili ta takzvaná válečná strana, ta je hrozně silná. A já nechápu, že Evropa tuhle kartu hraje, protože ta těžila obrovskou mírovou dividendu v symbioze s Ruskem. Dokud měla ruský zdroje k dispozici
a nikoliv Čína nebo Indie, no tak Evropa z toho profitovala. Teďko je Rusko největší nepřítel, tak bude největší nepřítel, ale Evropa se tím pádem připravila o to, co jí dělalo velkou. Bude muset kupovat za světové ceny, kde bude soutěžit s Ázií. No a za světové ceny znamená převážně kupovat za americké ceny. A Američani udělají všechno, co dokážou, aby Evropu slíkli z kůže. Takže já prostě jsem hroznej skeptik tady. Evropa promarnila šanci tu válku ukončit. Už dávno. No a v nastoupeném trendu bohužel jenom pokračuje. Tam bola potom ešte aj druhá otázka, ale k tej sa dostaneme, lebo neviem, či máme niekoho na linke, či tam čaká, alebo nie. Máme niekoho? Dobrý večer. Tak asi nie. Tam bola ešte, Vočko, otázka ohľadom toho Blízkeho východu a hlavne Izraela. Poslucháč je nešťastný, že tam sa tomu nejak vôbec nevenuje pozornosť nikto. Počkaj, ale skúsme ešte takto zodvihnem a či sa budeme teraz počuť. Dobrý večer. Niekto mi tu píše, že máme nejaký problém s telefónom, že písal poslucháč, že nedá sa nám dovolať, ale mne to tu zvoní a zdvihnem, ale vy nás očividne nepočujete, tak toto budeme musieť nejak vyriešiť technicky. To sa mi asi už dnes večer nepodarí. Skúste ešte prípadne raz zatelefonovať a ja si vás skúsim ešte raz prípadne zdvihnúť, ale obávam sa, že to bude problém, ktorý asi nevyriešime, takže potom pôjdeme len na maily, takže zložím a skúste nám prípadne ešte raz niekto zavolať 048 381 0101. Vlčko, takže ten Izrael. No počkaj, zvoní telefón, tak skúsime ho zdvihnúť a že či sa počujeme teraz. Dobrý večer. No, nepočujeme. Teda možno poslucháč počuje nás, ale my jeho nie. Takže to musíme urobiť tak, že telefóny dáme bokom dnes a píšte nám len maily na studio@slobodnyvysielac.sk alebo cez tú našu internetovú stránku. Dobre, takže telefóny vypíname, lebo niečo tu asi tu máme nejaký problém s telefónom. Takže Vočko, Izrael. No, jakmile řekneš Izrael, tak ozvěna dá Gaza. A když se řekne Gaza, tak to je prostě genocida v tom nejstrašnějším slova smyslu. Mně jeden z mých čtenářů poslal krátký video, který bohužel nedokážu na kosu zařadit. Tam lze nalinkovat pouze videa, které jsou na YouTube. Jinak ne, v té neplacené verzi, kterou používám. A to video je krátký, asi 30 vteřinový. A prostě první snímky jsou o tom, jak vypadala, máš tam letecký pohled na Gazu, jak vypadala před válkou a máš tam stejný pohled a stejný místa dneska. A to je to z velký výšky. To je děsivý rozdíl. Tam, kde bydleli lidi, kde prostě bylo velké město, tak tam jsou dneska jenom ruiny. A my neustále slyšíme o našich evropských hodnotách, o tom, jak naše principy a tak dále a jak si na nich stojíme a podobně. No a potom vidíš to, co se děje v Gaze a zjišťuje, že Evropská unie nedokáže ani pořádně protestovat. A už vůbec nedokáže to, aby 8milionový stát jako Izrael bral vážně. Prostě nebere jí vážně. Jako kdyby neříkali nic. A je to horší o to, že spousta zemí má dneska silný muslimský menšiny, speciálně teda Británie, speciálně Francie, speciálně Německo, Holandsko a tak dále. To už nejsou malý voličský skupiny. To jsou prostě velký populační bloky. A přesto nedokážou tyhle státy vyvinout žádný účinný tlak, který by vedl k nějakému řešení, který by mělo cokoliv společného s humanismem. Za mě to je nepochopitelný.
A víceméně ten tlak těch muslimských komunit, ten se zvrhává dovnitř konkrétních států a vede například k obrovskému nárůstu antisemitismu, k pronásledování židovských komunit v Británii nebo ve Francii. Tihle židi nemůžou za to, co se děje v Gaze, ale oni jsou potom tím antisemitismem postižený jenom proto, že vlády Británie, Francie, Německa, Holandska nedokážou vyvinout, a Brusel, o Bruselu nemluvě, nedokážou vyvinout na Izrael vůbec žádný tlak. Jo. Ale my prostě neustále hovoříme o svých hodnotách, které jsou nezastupitelné, který se nesmíme vzdát, který musí svět respektovat. Mentorujeme celý svět, ale když máme něco konkrétního udělat, tak prostě skutek utek, jako vždycky. No, ja som, kým si Vočko odpovedal, ja som nejakým spôsobom sa mi možno, aspoň dúfam, podarilo tú linku rozbehnúť, tak ak máte chuť nám zatelefonovať, alebo ste volali a nepočuli ste nás, tak skúste teraz, možno to pôjde. 048 381 0101. Za ten čas sa nám to tu, inak celkom utešenia Vočko plní mailami, tak poďme hneď na ďalší. Ja to som rád, keď to takto funguje, že dáme si poslucháčskú reláciu a ľudia píšu, tak to je naozaj skvelé. Môžete aj, ako som povedal, skúsiť zatelefonovať. Hádam to pôjde, tak poďme na mail zatiaľ. No a tak nie, lebo máme niekoho na linkách. Hneď si to vyskúšame, že či sa budeme počuť. Dobrý večer. No, ale ja som zistil, že ja keď som si zavolal, tak počul som hovoriť, akože počul som nás rozprávať, ale my nepočujeme do štúdia poslucháčov, takže to je ten problém, takže nič, beriem späť, takže vy očividne nás počujete v telefóne, ale vy keď hovoríte niečo do štúdia k nám, tak my to tu nepočujeme, takže toto budeme musieť s technikom doriešiť, takže platí, čo som povedal, takže telefóny dávame bokom a teda ostávame len pri tých mailoch, takže mail tu máme od Milana. Zdravím obidvoch, Rusko eskaluje. Prosím vás o názor na toto. Slovensko za čias bláznov na začiatku špeciálnej vojenskej operácie, začiatku, najviac vojensky podporilo ukronacistov, čo sa týka techniky, skladov, všetko sme dali. Teraz som počul, že Rusi už vtedy chceli pár rakiet pustiť na Slovensko, aby odradilo bláznov VU. Našťastie nič nepriletelo a tiež prajem Putinovi, aby denacifikoval Ukrajinu. Nechcem ukronáckov na Slovensku, máme dosť vlastných problémov, takto to poviem, lebo poslucháč to napísal trošku expresívnejšie. A teraz po 4 rokoch eskalovania Zelenského údermi na území Ruska, rafinérie, letiska a teraz internát, kto koho provokuje vlastne, kedy príde tá červená čiara, dokedy Rusi dovolia útoky na svoje mestá, na svojich obyvateľov, keď bude v správach denne 60 mŕtvych, ako v Libanone. EU štve proti Rusom a my si to vyžerieme, Česi a Slováci musia držať spolu. No, tu poviem ja len jednu vec, však ty budeš na to Vočko odpovedať, len ako fakt je jeden, že tak sledujem, že jednak ako Ukrajinci dostali tú tranžu tých 90 miliárd, ktorú teraz dostanú a budú môcť fungovať a zase sa nadýchnú vďaka týmto peniazom od Európskej únie a aj vďaka tomu, ako sa im podarilo vlastne presunúť výrobu zbraní do Európy, ako sa Európa stále viac militarizuje a dodáva stále viac zbraní Ukrajincom, tak toto všetko vlastne vyústilo do toho bodu, že Ukrajinci dnes ďaleko viac ako za posledné obdobie robia Rusom problémy. Práve v súvislosti s logistikou, či už je to logistika na Krím, alebo aj do iných tých oblastí. A už začína to byť citeľné, však asi sa už nedá ďalej prehliadať to, že im tam pomaly každý jeden deň vybuchne nová rafinéria. No, to je vlastne ten problém, ktorý teraz nejak sledujeme aj, a nie len na Ukrajine, ten problém je dobre viditeľný napokon aj na Blízkom východe, kde
má Izrael veľké problémy tiež, hoci ak sa o tom veľa nehovorí, však každý deň veľké úspechy Izraelca dnes prekročili rieku Litánii a podobné, tam je to všetko úžasné, ale v skutočnosti, keď pozeráte tie videá na Telegrame, tak je to podobné, ako keď pozeráte videá z tej Ukrajiny, proste tam ten dron v rukách nejakého bojovníka Hizbaláhu je to isté, ako keď to drží nejaký Ukrajinec v ruke, že tam máte proste zábery na, ja neviem, nejaká dedina izraelská, teraz tam obrovské množstvo techniky, tanky drahé, Merkava izraelské a to všetko vybuchuje vďaka dronom. Čiže čo tým chcem povedať, že dve veci, tá dronová vojna očividne a že naozaj prepisuje všetky, ja neviem, historické, súčasné, ja neviem, aké poučky o vedení vojny. To je niečo, tieto drony v tomto masovom násadení na tých optických vláknach, ktoré ani neviete zarušiť. To je proste niečo nepredstaviteľné, s čím doteraz nikto nebol v takejto miere konfrontovaný a nevedia si s tým rady ani najväčšie armády sveta. Nevedia si s tým Rusi rady, s Iráncami si nevedeli rady Američania, Izrael dnes, hoď to asi nebude tak ľahko priznávať, ale on má tam problémy. Proste ten Hizbaláh mu očividne dnes ničí neuveriteľné množstvo techniky, vojakov, čo kedysi nebývalo. Čiže tu sa proste áno eskaluje, lebo tu je akoby, že nový typ vedenia vojny, ktorý doteraz nebol. No a Ukrajinci, ktorým pomáha Európa, čo to dá, dnes naozaj, vďaka tomu, že sa Európa opäť zjednotila, je to opäť tá kolektívna Európa, ktorá už po niekoľkýkrát ide bojovať proti Rusom, no tak kolektívne sú schopní spolu s Ukrajinou vyprodukovať väčšie množstvo dronov ako Rusia a je to proste citeľný problém. A tak, ako sa Ukrajincom darí každou jednou vybuchnutou rafinériou a každým jedným, ja neviem, vybuchnutým autom a čím, všetkým, čo to im tam proste dováža suroviny a funguje v rámci logistiky, tak každým jedným takýmto výbuchom, takýmto úspešným útokom rastie nadšenie v Európe a rastie odhodlanie pokračovať vo vojne. Ja to sledujem ako v takých vlnách, keď bola chystaná veľká letná ofenzíva, tak v tej chvíli, keby ste niečo rozprávali o mieri, však si to pamätáme, vtedy boli tu mierové pochody a keď ste niečo povedali, že treba mier, tak nie, žiadny mier. Povedala Európa, nie, vojna sa rozhodne na boisku, budeme bojovať a Ukrajina vyhrá. A potom prišla veľká letná ofenzíva, Ukrajina katastrofálne tú ofenzívu viedla. No a zrazu teda nejak sa tie reči o veľkom víťazstve Ukrajiny pomaličky tak vytratili, čo to tak nejak dostratená, dlho sa nič nehovorilo a teraz, ako sa Ukrajincom zase vďaka práve tým dronom a raketám s dlhým doletom, ktoré zase raz im dodávame my v Európe, ako sa tým Ukrajincom začína dariť, tak zase, už to vidíte, už sa dvíha tá vlna takého toho zase v Európe, že žiadne rokovanie, zase sa to rozhodne na boisku a zase prichádza taká tá eufória z toho, že Ukrajina vyhrá. Len teda my k tomu často dodávame, že si celkom nevieme predstaviť, ako sa dá vyhrať nad jadrovou veľmocou, ale to je očividne niečo, čo títo ľudia už zrejme majú vyriešené, vedia, ako sa to dá urobiť, alebo ich to prípadne vôbec netrápi, nejak túto malichernosť obchádzajú, ale tak či onak je naozaj vidieť, je to neprehliadnutelné, že v poslednej dobe, tak ako sa Ukrajincom vďaka dronom a raketám s dlhým doletom začína dariť, tak rastie opätovne eufória v Európe, radosť nad týmto všetkým a predovšetkým odhodlanie ďalej pokračovať vo vojne, lebo Rusko musí byť porazená a Ukrajina vyhrá. Tak len toto som chcel povedať. No a tam bola, Vlčko, teda otázka, a nebola asi ani otázka, to bolo skôr len také konštatovanie, že čo tam bolo. Pamätáš si to z toho mailu? Či ho prečítam radšej ešte raz celý? Prečítaj to ešte jedno. Zdravím obidvoch, Rusko eskaluje. Poprosím vás o názor na toto. Slovensko za čas bláznou. Ja sme dali Ukrajincom všetko možné a že chvíľu to vyzeralo, že nás Rusi budú bombardovať, ale našťastie na Slovensko nič nepriletelo.
A teraz po 4 rokoch eskalovania Zelenského údermi na území Ruska horia rafinérie, letiská, teraz internát. Kto koho provokuje vlastne, kedy príde tá červená čiara? Aha, to bola otázka. Kedy príde tá červená čiara, dokedy Rusi dovolia útoky na svoje mesta a obyvateľov, keď bude v správach denne 60 mŕtvych ako v Libanone? Tak pýta sa, že tie červené čiary, ktorých už teda bolo poprekračovaných kopec inak mimochodom, tak či sú tam nejaké, Vlčko? Já nevím, tohle je otázka na Putina. Já si myslím, že nějaká červená čára určitě teda bude. Každý pohár má svou poslední kapku, která když spadne, tak pohár přeteče. A tady je to stejný. Ten ruský pohár, ten není nekonečný. Ale co bude tou poslední kapkou, těžko říct. Já sleduju tuhle diskuzi o tom, jak dlouho si to nechá Rusko líbit na ruských kanálech. A věř, že je to tam diskutovaný daleko tvrdším způsobem. A ty požadavky ty prostě rostou. A mimochodem, ty údery na Kyjev, to je jedna z odpovědí ruského vedení právě na tyhle dotazy, jak dlouho si to necháme líbit. Protože bombardování Kyjeva se dá mediálně prodat jako odpověď na všechny ty ukrajinské útoky. Jak dlouho to bude ruské veřejnosti stačit, je úplně jiná otázka. To já prostě nevím. Ale vzpomeň si na to, co jsem říkal už na samém začátku války, že nechápu to, jak Rusko tu válku vede, že nebombardovalo elektrárny hned od samého začátku a hlavně, že nezautočilo na mosty přes Dněpr. To je pro mě naprosto nepochopitelná záležitost. Rusové drželi Cherson. A když se povedlo Ukrajincům s použitím HIMARSu zaútočit nebo útočit na Antonovský most, to byl ten most, který spojoval levej a pravý břeh Dněpru u Chersonu. Tak když ho začali bombardovat za HIMARSama a opakovaně dělali díry do mostovky, tak Rusové radši vyklidili Cherson, jo. Aby nedošlo eventuálně k tomu, že by jejich jednotky byly chycený v pasti bez možnosti je náležitě zásobovat. A totéž by se stalo ukrajinským silám na tom východním levém břehu Dněpru, kdyby se Rusům povedlo rozbombardovat většinu mostů přes Dněpr. Ani by to nemuseli být všechny, ale když by byla většina a mohli by začít dněperskými mosty v Záporoží, protože ty už jsou v dosahu frontových prostředků, jako jsou raketomety Tornado, což jsou ruský raketomety s největším dostřelem, který mají k dispozici. A myslím si, že dokonce už jsou i v dosahu těch ruských leteckých klouzavých bomb. Jo. Takže divím se tomu, že Rusové tyhle útoky nepodnikli ještě. Nechápu to, je mi to divný, ale zajímalo by mě, čím by to zdůvodnil Putin s Gerasimovem, kdybych se jich mohl zeptat na to, proč dněperský mosty a proč fungujou. Ale nejde o mě. Jde o to, že by tuhle otázku měli zodpovědět nějakému tomu typickému nebo obyčejnému Ivanovičovi Ivanovovi z Ruska, z Moskvy nebo z Kamčatky. To už je úplně jedno. Ale i ten se určitě na to ptá, ale já to nevím. No ptá, však vraví, že na tých telegramoch je to ešte ďaleko zúrivejšie, než to takto len vyzerá. Takže pýtajú sa. No, dáme si ešte jeden mailing a potom si chvíľku oddychneme, nech sa môžu aj ľudia, aj my prípadne trošku občerství, dáme si hudobnú prestavočku, takže ešte jeden mail a potom budeme pokračovať. Súčasný vojnový konflikt na Ukrajine prináša množstvo hlbokých úvah o povahe oboch národov a o príčinách tejto tragédie.
Mnohí kritici poukazujú na to, že Ukrajinci mali v porovnaní s Rusmi jednu zásadnú zlú vlastnosť, ktorou bola predajnosť svedomia a všade prítomná korupcia. Z historického a geopolitického hľadiska sa zdá, že Rusi pôvodne pristupovali k susednému národu ako k niekomu, koho chcú iba poučiť alebo zničiť. Keďže však toto poučenie neprinieslo želaný výsledok, v súčasnosti dochádza k ich systematickému vyhľadzovaniu. Je všeobecne známe, že ani pred vojnou si človek na Ukrajine bez úplatkov nevybavil absolútne nič, pričom je otázne, či sa situácia v tomto smere teraz vôbec zlepšila. Vo výsledku tak jeden hrdý, avšak podľa mnohých názorov arogantný a nadmieru pyšný národ pomaly odchádza do dejín. Žiaľ, tento tragický vývoj so sebou prináša obrovské utrpenie a nezvratné straty pre celú spoločnosť. Všetko dobré a hlavne zdravie vlkovi. Napísal nám, ktože nám to napísal? Musím pohľadať, lebo sa mi to teraz niekde strátilo, ale hneď to zistíme, kto nám to napísal. Napísal nám to Šaňo Strebišova. Zdravím Šaňa do Trebišova, děkuji mu za přání. Nicméně já si myslím, že mezi korupcí na Ukrajině a korupcí v Rusku, že historicky žádný velký rozdíl nebude. Že to je produkt stejného myšlení a stejného systému. Protože já jsem nikdy nebyl v Sovětském svazu, na to, abych byl v Rusku nebo na Ukrajině. Takže všechny věci mám zprostředkovaný pouze. Ale historicky se vyvíjely stejně a nemyslím si, že zvyklosti jednoho národa a druhého národa byly až tak odlišný. Všetko? Odpovedal. Dobre, tak ideme si dať tú avizovanú prestávočku. Dáme si takú kratšiu trojminútovú pieseň a potom ešte sa pozrieme na ďalšie maily, ktoré tu máme a ktoré nám ešte môžete písať na studio@slobodnyvysielac.sk alebo cez našu internetovú stránku cez zelené tlačidlo otázka do štúdia. Počúvate Slobodný vysielač. Tak sme tu po hudobnej prestávočke opäť. Ja len pripomeniem to, čo napokon veľmi dobre viete. A síce, že vysielame dnes poslucháčskú reláciu. To znamená, že to je ten typ relácie, kedy je to vlastne postavené len na vašich, chcel by som povedať aj telefonátoch, ale žiaľ, máme problémy s telefónom také, že vy nás počujete, ale my vás nie v telefóne, takže telefóny sme dali bokom, takže je to dnes len o mailoch a o tých názoroch alebo otázkach, ktoré nám píšete cez našu stránku, cez to zelené tlačidlo otázka do štúdia. Máme do konca relácie ešte nejakú polhodinku, tak pokojne píšte studio@slobodnyvysielac.sk. Tak, ako to napríklad urobil niekto, kto sa nám tu podpísal ako Milan. Počkajte, ja si ten váš mailik prekopírujem a dám si ho na trošku niečo väčšie, lebo sa mi zdá, že zase to bude niečo trošku dlhšie. A ideme sa hneď pustiť do neho. Pozdravujem a veľa zdravíčka prajem ako Vlkovi, tak aj Borisovi. Veľmi ma teší, že sa aj dnes takto môžem spýtať, čo mi na rozume leží. V nejakej relácii, ktorá u vás už nepokračuje, no opätovne sa prehráva od prvého dielu, bol jeden chlapík z Čiech, ktorý pracoval v zložkách a chodieval na Ukrajinu vo výmenných pracovných pobytoch do územia Podkarpatskej Rusy. On spomínal, že práve tam môžu občania kedykoľvek prísť o svoj majetok. Vedeli by ste na túto tému niečo povedať? Ja som sa pýtal nie tak dávno jedného pána, ktorý úspešne zahájil dôchodok, ktorý sa vráti z frontu po 4 rokoch. Ten mi na túto otázku len potvrdil, že je to pravda. No viac mi k tomu povedať nemôže, lebo ešte nechcel, keďže sme sa vtedy videli iba prvýkrát. Celkom túto tému za posledné obdobie študujem a faktom je, že do Podkarpatskej Rusy sme ako Československo v rokoch 1919 až 32 investovali, myslím, že 1,46 miliardy vtedajších korún na čisté, nemám dobrú pamäť, mala to byť dlhodobá investícia, na čísla nemám dobrú pamäť, mala to byť dlhodobá investícia. Po druhej svetovej vojne sme ju darovali Sovietom, nie Ukrajincom. Oni nás ako Rusinov dlhodobo potláčajú, menia historické a logické, elementárne pravdy. Prajem pekný večer a množstvo síl a energie do ďalších takýchto
piatkových posedení, smial som sa z bábky, keď počúvala piatkové nočné dialógy a sám si už nedokážem predstaviť koniec pracovného týždňa bez hodiny vlka. No tak milý Milan, však ani nevieš, ako si nás potešil týmto konštatovaním, to nás samozrejme s vlkom mimoriadne teší, aj keď ja vás asi nepoteším tým, lebo ja neviem na tú otázku odpovedať, čo je na tom pravdy, čo tam píše, že v nejakej relácii, ktorá u nás už bola, bol chlapík z Čiech, ktorý pracoval v zložkách a chodil na Ukrajinu vo výmenných pracovných pobytoch do územia podkarpatskej Rusy a on spomínal, že práve tam môžu občania kedykoľvek prísť o svoj majetok. Tak či by sme na túto tému vedeli niečo povedať? Ja neviem nič k tomu povedať, lebo som podkarpatskej Rusy nikdy nebol, takže netuším, aké tam pomery naozaj fungujú. Či si, Vočko, trúfne na toto odpovedať, neviem. Ty si tam niekde na východe bol na vojne, ale nebola to úplne podkarpatská Rus. Ne, to nebyla. Ale neviem, či potešíš poslucháča. Ne, nepotěším, protože já o podkarpatský Rusy vím jenom to, co tam bylo v tom mailu konstatováno, že mezi první a druhou světovou válkou nám patřila a pak jsme ji předali na Stalinův nátlak Sovětskému svazu a to je všechno. Jaký jsou poměry, tam budou asi značně divoký. To je jasný. Jo. Maďaři tam mají svoje zájmy a silně lobují za tamní maďarskou menšinu. A víš, Borisku, nad čím jsem přemýšlel, když padlo slovo a tu relaci neznám. Jo. Takže, já teraz nevím, že o kterou konkrétně jde. Ale víš, nad čím jsem přemýšlel? No. Kdyby podkarpatská Ukrajina nebyla přičiněná k Sovětskému svazu a zůstala součástí Československa, tak co by se s ní stalo po rozdělení státu? Jestli by vznikla samostatná Západoukrajinská republika, nebo jestli by to byla součást Slovenska, anebo jestli by to byla součást České republiky. Na tohle téma se dá opravdu spekulovat, ale jsou to spekulace k ničemu, takže od nich půjdeme pryč. Pôjdeme pryč a pôjdeme k otázkám od Láca, ten ich tu má viacero. Dovolím si položiť následovné otázky na vlka. Tak prvá, pôjdeme otázka po otázke. Prvá, zadlženosť Slovenska každým rokom narastá. Je výška tejto sumy nejakým konkrétnym spôsobom obmedzená, ktorú má možnosť dosiahnuť, ak túto hodnotu zadlženosti dosiahne, čo sa dá predpokladať, aké dôsledky? Zadlženosť. Povedzme Slovenska, ale môže to byť aj v Českej republike. Čiže pýta sa na to, či je tá výška sumy nejakým spôsobom obmedzená a ak sa nejaká hodnota zadlženosti dosiahne, aké môžu byť dôsledky? No, vy máte ústavní brzdu, pokud vím, ano, která definuje, co se stane, když výše slovenského dluhu státního dosáhne určité hodnoty HDP, tak potom máte povinnost vyrovnaných rozpočtů a takovýchhle věcí, které by měly bránit tomu, aby ten dluh rostl dál. Čili to je slovenský specifikum, který jste si dali do ústavy a s kterým se musíte popasovat. Jo. Je to vlastní slovenská administrativní hranice. A pak existuje objektivní hranice a ta je daná ochotou finančních trhů kupovat slovenský dluh. To znamená, že takhle, uvedu to na příkladu, který všichni znají. Řecko se zadlužovalo tak dlouho, dokud finanční trhy neřekli Řecku a my už váš dluh kupovat nebudeme. No a tím pádem Řecko v podstatě zbankrotovalo, protože mělo trvalý deficit, ten deficit byl velký a nebylo schopno získat peníze na vykrytí svých okamžitých potřeb. A došlo teda k tomu, co jsme v Řecku sledovali, k tomu drastickému výprodeji všeho státního majetku, k drastickému pokrácení důchodu, sociálních výdajů, já nevím čeho všeho. Zkrátka ten řecký scénář. A tohle se může stát
každému státu na světě, zřejmě s výjimkou Spojených států. Mluvili jsme o tom, proč, že dolar je univerzální světová měna a tak dále. Ale otázka je na Slovensko. Slovensko, já nevím, kde ta hranice je, jestli to je 90% HDP, 110% HDP, 125% HDP. Nevím, kde. A ta konkrétní hranice neexistuje, ale určitě, pokud by se ten dluh zvyšoval pořád, tak by určitě každý stát na něj narazil. S výjimkou Spojených států. To je moje odpověď, kterou mám. Asi jsem to neřekl, nebo říkal příliš kostrbatě, ale nějak mi to dneska... Ja si myslím, že pochopil z toho poslucháč, ale on ešte má teda ďalšie otázky, tak ešte poďme na tú číslo 2, na to v Ankare. Čo pozitívne či negatívne sa dá od tohto stretnutia očakávať? Očakáva sa rozširovanie NATO? Já si myslím, že rozšiřování NATO není momentálně žádný téma, protože v Evropě každý, kdo tam může být, tak už tam je, to za prvně. A za druhý NATO je jenom evropská organizace zatím. Třeba vymyslí něco, že Austrálie, Nový Zéland, Japonsko a nevím kdo, můžou být nějaký přidružený člen. Ale pokud vím, nic podobného se zatím nechystá. Spíš já čekám spíš to, že to bude nějaký střet Spojený státy versus Evropa, kdy Spojený státy Trump bude vyhrožovat všem možným. Vy musíte nakupovat víc amerických zbraní. Já vám odvedu vojáky, nebo já přemístím vojáky. Evropští členové zase budou tlačit na to, budou tlačit Trumpa, aby podpořil Ukrajinu. Já spíš tam očekávám nějakou takovouhle konfrontaci. Jestli k ní dojde otevřeně nebo skrytě, těžko říct. Budeme si muset na to Ankaru počkat. My sme sa tej Ankare venovali včera v Dualogu, iba čiste z toho dôvodu, alebo čiste, no hlavne z toho dôvodu, že ja som bol šokovaný a prekvapený, lebo ja som nevedel, že váš Petr Pavel Satan ešte stále dobíja. Ja som bol v tom, že sa to už medzičasom nejako vyriešilo, ale on stále silou mocou chce ísť do Ankary, dokonca tak, teraz najnovšie, že už zvažuje kompetenčnú žalobu na vládu. Tak o tomto sme sa predovšetkým bavili, že čo je za tým, čo sa tam tak strašne hrábe, tak jedna z možností, že zásadné témy sa tam budú riešiť, no čo sa tam bude riešiť, tak má sa tam riešiť odstrašenie Ruska, má sa tam riešiť podpora Ukrajiny, má sa tam riešiť, koľko pôjde HDP na zbrojenie, to je veľký rozdiel medzi tým, čo chce vaša vláda a čo chce Pepa, lebo Petr chce viac ako 2% na zbrojenie, Babiš vraví, že 2% sú dosť. Čiže toto sú tie veci, ktoré nejak ako oficiálne sa tam má riešiť. Čiže my sme sa tomuto včera venovali, ale skôr z toho hľadiska, z toho, že sa tam neuveriteľne dobíja váš pán prezident, že tam nesmie chýbať na tom samite NATO, ale zrejme to vyzerá tak, že mu to napokon predsa len nepovolia tú cestu do Ankary. Risku těžko říct, protože on skutečně podá kompetenční žalobu. A protože si namenoval ústavní soud, tak ústavní soud bude řešit rozpor, který je v ústavě mezi dvěma paragrafami ústavy. Ten jeden, o který se opírá bohužel prezident, tak ten říká, že prezident zastupuje Českou republiku navenek. On říká, když zastupuji navenek, tak tam přece musím jet. No a pak je jiný paragraf ústavy, který říká, že za zahraniční politiku České republiky zodpovídá vláda. No a já jsem toho názoru, nebo respektive, takže ústavní soud podle mýho názoru bude řešit otázku, jestli je víc zastupování České republiky navenek, anebo jestli je víc to, že kdo zodpovídá
za zahraniční politiku, tak by měl mít všechny nástroje. My dva, jako by jsme to rozhodli v 10 vteřinách a rozhodli bychom to shodným způsobem. No. Ale když si namenuješ asi 13 soudců z 15, tak, keď sú to všetko tvoji ľudia, presne tak? Tak jako ten verdikt může být úplně opačnej, než by velela jednoduchá logika věci. Jo. Ale pak je otázka, co udělá vláda. Protože jedna věc je výrok ústavního soudu a druhá věc je, že notifikaci účastníků na to zasedání NATO tak dává ministr zahraničí. A tomu přece žádný ústavní soud nemůže poručit, jak se má rozhodovat. To prostě... já si to neumím představit. Čili ta vláda bude mít i možnost říct, a my to stejně neuděláme. Co by se dálo potom, to nevím. Ale za mě, jako náš bohužel prezident, tak ten sleduje úplně něco jiného. On by tam chtěl být, to je bez debaty, ale v prvním plánu hraje něco úplně jiného. Jemu jde o druhou kandidaturu. Samozřejmě. On se prostě chce zviditelnit za každou cenu. No. Chce u těch svých, který za ním stojí, tak zvýšit míru jejich oddanosti. A u těch nerozhodných, který to nakonec, který rozhodují o vítězi, tak těm chce vnutit narrativ, že mu zlej Babiš a vláda křivdí a tudíž vzbudí v nich pocit, nevím, lítosti nebo dostat je zkrátka tímhle na svou stranu. Podle mě jde jasně o předvolební boj, nic jiného. Tak, budeme teraz musieť trošku, Vočko, zrýchliť tie odpovede, lebo či veríš, či nie, tak 20 mailov tu mám pred sebou. No, to vypadá na úterek. No, ale nevadí, však koľko stihneme, ale máme tu ešte stále od Láca otázky, čiže tretia otázka, ak by Ukrajina bola prijatá do EÚ, aké následky pozitívne alebo negatívne by pre EÚ vyplynuli? Ty si už povedal, že ak vstúpi Ukrajina do EÚ, tak ten negatívne pre EÚ je, že je rozpad, to už si povedal, tak skús nejaké pozitíva vyťahnuť, ak tam je nejaké vôbec... Já žádný pozitiva nevidím. Protože Ukrajina je danajský dar, to je obrovská skorumpovaná země, černá díra po válce, ať dopadne tak nebo tak rozbitá na kusy se žalostnou, doslova tragickou demografií a ty zbylí Ukrajinci, ty se budou tlačit na západ do současné Evropské unie. Já tam nevidím zločinnost, korupce, teďko obrovské množství nekontrolovaných zbraní. No. Pak budeš mít demobilizovaný vojáky, který nebudou umět nic jiného, než bojovat. Eventuálně řídit drony. A to bude úplně nová kvalita zločinu, která se sem přivalí. Já na členství Ukrajiny v Evropské unii nevidím vůbec nic pozitivního. Ne, že bych nechtěl hledat. Nevidím to. Ešte posledná otázka a už sa posunieme ďalej k ďalšiemu poslucháčovi od Laca. Turci dlhodobo tiež právu záujem o vstup do EÚ. Aké sú hlavné dôvody odkladania vstupu Turecka? No tak ty důvody jsou docela jednoduchý. Evropa má strach z turecké migrace. Vem si silný turecký menšiny v Rakousku, v Německu. Tuším, že i v Belgii je velká turecká menšina. A už jenom její nekompatibilita vytváří problémy. A teď si představ 80 milionů Turků, z nichž by, dejme tomu, 10 milionů se nahrnulo zase ještě do Evropy v rámci šengenského prostoru. To je ten důvod, proč Turecko už 40 let vyjednává a pořád nic nevyjednalo. Ale já si myslím, že speciálně Erdogan už o Evropskou unii zase tak moc nestojí. No, ďalej tu máme Mareka.
podľa mňa, keby Rusko aj zaútočilo na nejakú európsku krajinu, ktorá produkuje pre Ukrajinu drony, tak Spojené štáty by sa do obrany európskych štátov na to nezapojili. Donald Trump by svojim európskym lokajom odkázal, že tak ako oni neprišli na pomoc jemu do Hormuzského prielivu, ani on nepríde na pomoc im. Chcem sa ale Luka opýtať, čo by podľa neho robili európske krajiny na to, pokiaľ by Rusko predsa len zaútočilo? Opravdu řečeno to nevím, ale já si myslím, že evropské krajiny by musely na to nějak zareagovat a že by teda válka mezi Ruskem a minimálně Evropou vypukla a ta válka by byla jaderná. Počkaj, teraz som sa v mailoch trošku strátil. Už naschvál pridávam, teraz už trošku, aby sme tých mailov prečítali. Čo najviac, aj keď teda asi to už nebudeme všetko samozrejme stíhať, takže si niečo presunieme do útorka. Ale poďme ešte nejaký vyťahnuť. Posielam pozdraví do hodiny vlka, píše mail popredu a skúsim ho poslať v čase vysielania, keďže vás budem počúvať aj cez víkend. Predpokladám, že bude avizovaná poslucháčska relácia, ak budete mať inú tému. Túto správu prosím ignorujte, no takže ignorovať ju nebudeme. V prvej hodine vlka roku 2015 Boris vnímal vtedajšiu dobu ako zbesilú jazdu na najvyšší prevodový stupeň a turbulentné časy. Myslíte si dnes, že to vtedy boli až tak turbulentné časy? A ako vnímate v tomto duchu súčasnosť? Vlčko vtedy prišiel s prirovnaním predošlej tehotnej doby, ktorá vyústila do pôrodu vtedajších problémov s migračnou krízou a ja by som sa na to dnes pozrel z opačnej strany kauzality. Aké dnes vidíte prebiehajúce tehotenstvo doby a čo nám logicky prinesie, až sa to narodí? Nemyslím veštecký pohľad za horizont, ale pohľad k najbližšiemu výmolu, ktorý už vidíme na ceste toho nášho stále veselého modrého autobusu. Napísal Plepsik, ktorého mail sme už tu dnes jeden mali. Tak zaujímavé, že sú aj poslucháči, ktorí si púšťajú ešte naše relácie z roku 2015, vočko. To je niekde z obdobia, kedy sme ešte iba začínali túto spolukuť pikle. No a tak áno, tak za seba poviem, že no, vidíte, že to, čo sa mi vtedy zdalo zbesilé, tak kde to bolo oproti tomu, čo je dnes. Tak ja som si nevedel predstaviť, že to môže byť ešte oveľa horšie, očividne, ako to bolo vtedy. No tak si môžete porovnať, že prešlo koľko, nejakých 11 rokov, či koľko a čo bude o 11 rokov od tohto, keď teraz si myslíme, že je to hrozné, čo bude až potom. No ale bola tam, Vlčko, konkrétne na teba otázka, že ty si vtedy prišiel s prirovnaním predošlej tehotnej doby, ktorá vyústila do pôrodu vtedajších problémov s migračnou krízou a poslucháča by teda zaujímalo, že ako to dnes vidíš, to prebiehajúce tehotenstvo doby a čo nám logicky prinesie, až sa to narodí. Nemyslím veštecký pohľad za horizont, ale pohľad k najbližšiemu výmolu, ktorý už vidíme na ceste toho nášho stále veselého modrého autobusu. Čím je teraz doba tehotná? No tak já se vrátím ještě nejdřív k tomu roku 2015. A migrační tsunami, tak Bolísku, on to gigantický malér byl. Jo, my jsme na to tenkrát poukazovali a byl to gigantický malér. Všichni ty vždycky jedině správný to popírali. Dneska už to nepopírají. Já nevím, jestli si zaregistroval článek, který jsem vydal na Kose tenhle týden, že francouzský ministr vnitra ano. říká, že Francie už nemá asimilační kapacity a že je připraven vydat zákaz migrace do Evropy minimálně, teda do Francie minimálně na 3 roky. Tý řízený. A že chce vysadit z platnosti slučování rodin a tak dále. Něco nepředstavitelného. Čili už je to doběhlo. Jo. No a teďko k tomu, čím je těhotná současná doba. Bohužel současná doba je těhotná válkou. No a může porodit jadernou válku. Se všemi důsledky, který by to znamenalo. Já doufám, že k tomu nedojde a že tohle těhotenství bude neúspěšný a plod nebude donošen. Velmi bych si to přál, ale prostě my jsme těhotný válkama
válkou a zejména jadernou válkou. Bohužel. Dobre, dáme ešte, hádam, jeden mailik stihneme. Jano z Bratislavy pozdravuje do štúdia. Je mi ľúto, že som sa nedovolal práve teraz, keď je hodina vlka interaktívna. V predchádzajúcom maili, v ktorom som avizovala, že sa nedá dovolať, som napísala, že sa kláňam pánovi Tomášovi za jeho obsiahlu analýzu, ale aj ja, nielen vlk, s ním skoro vo všetkom súhlasím. Nejdem sa rozpisovať, otázok by bolo viac, a to skôr na kontakt cez telefónnu linku, ale ako na tieto virtuálne písmenká, tak varí na budúce. Ešte nerušené vysielanie praje a pozdravuje Jana, naša pravidelná poslucháčka. Zdravím pani Janku. Dobrý deň, zaujímalo by mne, jestli vlk sleduje peripetie okolo nového stavebního zákona a co tomu říká. Děkuji za vaše zajímavé relace. S pozdravem Dagmar. Ne, nestíhám. Vím, že Ministerstvo pro místní rozvoj připravuje nový stavební zákon. Vím, že tam je paragraf o tom, který by měl usnadnit legalizaci takzvaných černých staveb. Zjistil jsem, že černou stavbou je, že si někdo postaví pergolu a ta pergola například má střechu, tak to je, a nedal si to schválit, nemá na to projekt, takže to je černá stavba, jo, a takovýhle věci. No a to pre je špatně, to rozvolnění. Prostě je to klasický boj mezi vládou a opozicí. Já ten stavební zákon neznám, čili nejsem kvalifikován, necítím sebe menší kvalifikaci ho nějak posoudit, jestli je dobrý nebo špatný. Ale myslím si, že po tom, co předvedl ohledně stavebního zákona Bartoš, bývalý ministr za Piráty, tak už nic horšího být asi nemůže. Ale necítím se prostě povolán ho nějak komentovat. No, ešte jeden mailik okomentuješ a to bude na dnes, myslím, všetko, lebo ešte máme 5 minút do konca, necelé 4 minútky, tak to ešte stíhame. Očividne ten mail dlhý, ktorý nám napísal Tomáš, zarezonoval medzi poslucháčmi, lebo sa k nemu vyjadruje aj Andrej, ale trošku inak ako poslucháčka Jana. On skôr reaguje na to, čo si mu ty odpovedal, a tu píše, že ostro nesúhlasím s Vlkovou reakciou na Tomáša. Jednoznačne lepšie obdobie bolo pred 89. rokom, jednoznačne lepšie obdobie pred 89. rokom boli 70. až 80. roky minulého storočia. Od 89. ide neustále všetko dolu vodou, jasne sa ukazuje, ako je kapitalizmus neudržateľný. Takže preňho zlaté obdobie 70. až 80. roky. No, tak já jsem se zřejmě vyjádřil tak, že posluchač Andrej nescela pochopil to, co chci říct. A já jsem mínil to, že my jsme od roku 48 do roku 89 měli alternativní politický systém, který neměl ty nedostatky, o kterých je řeč, to znamená oligarchizaci a nevím, falešní narrativy a tak dále. Prostě tohle všechno, co Tomáš popisoval jako nedostatky současného systému nebo systémové vady, tak většinově za předchozího režimu nebylo. Ale my jsme v 89. řekli, že tenhle systém nechceme, tudíž jsme ho zavrhli a byl to alternativní systém, který je neobnovitelný. Ten vznikl po druhé světové válce jako souhrn několika událostí neopakovatelného významu a neopakovatelného zřetězení v čase. Prostě naprosto jedinečná situace, bez který by evropský socialistický systém nemohl vzniknout. Nebýt druhé světové války a vítězství Sovětského svazu, tak by to prostě nevzniklo. Tak bychom se byli vyvíjeli stejně jako Rakousko nebo Holandsko.
se vším, co to znamená. No a my jsme to odvrhli, zvolili jsme si jiný společenský řád a dneska posluchač Tomáš a Plepsík plus řada dalších říká, má ty a ty nedostatky. A já jsem říkal, ano, má to ty nedostatky, ale přesto, když zkoumám jakoukoliv jinou epochu lidstva s výjimkou bývalého společenského řádu, těch 40 let, tak jsme pořád na tom líp, než kdykoliv předtím. A na tom trvá. To jsem chtěl sdělit. Hej. No, dobre. Tak na dnes zdelení stačilo. Ja ti veľmi pekne ďakujem, lebo tak bolo to postavené predovšetkým na tvojich odpovediach, takže si sa aj natrápil a ešte ťa to aj čaká dokonca dosť toho, lebo nám tu momentálne svieti číslo 15, to je ešte čísielko nevybavených mailov, ale počítame s tým a samozrejme budeme radi, keď sa to stane, že nám ešte nejaké maily priletia aj počas víkendu, respektíve v pondelok. A už teraz je jasné, že dôvod na listáreň v útorok bude. To, čo úplne isté nie je, je to, či na 100% budeme vysielať, lebo 100% nikdy nie je nič isté, ale ak sa nič neudeje nepredpokladateľné, tak v štandardnom čase útorkovom od 9 hodiny rannej si dáme listáreň a dovybavíme a vybavíme všetky maily, ktoré nám prišli dnes večer, ktoré sme neotvorili ešte a aj tie, ktoré prídu prípadne cez víkend a potom v pondelok, respektíve v útorok ráno. Takže Vočko, ďakujem ti veľmi pekne za dnešok. A ďakujem veľmi Borisku, pekne já děkuju tobě na revanš a děkuju především všem našim věrným posluchačkám a posluchačům. A jsem rád za to velký echo, který bylo. Takže nashledanou v úterý ráno. Tak, nashledanou, maj sa Vočko veľmi pekne, do počutia, dobrú noc a v tomto smere má Vlk naozaj absolútnu pravdu. Ďakujeme vám za to, že ste sa chopili tej príležitosti, ktorú sme si tu dali, ako Vočko hovoril v úvode, pred pol rokom. Sme tu mali takto spoločnú poslucháčskú reláciu a my k tomu vždy s Vlkom pristupujeme s takými, na začiatku vždy s takými drobnými obávami, že prídu maily, neprídu maily, uvidíme, či skončíme o pol hodinu alebo o hodinu a vidíte, napokon takto pekne ste nás zasypali svojimi otázkami, tak to nás samozrejme teší a to má potom človek hneď lepší pocit z vysielania, takže ešte raz veľká vďaka vám všetkým, ktorí ste sa zapojili, ale aj tým, ktorí ste sa nezapojili a prípadne ste len počúvali, samozrejme, aj to je fajn. Takže na dnes všetko, lúči sa s vami spolu s Vlkom z Banskobystrického štúdia. Aj Boris Koroni, majte sa pekne a do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.